vymyslené fakty dokážu zničiť kohokoľvek. Dnes s tým užiaľ mnohí majú osobné skúsenosti. Kto za tým stojí? Vyšetrovania investigatívnych novinárov a verejne dostupné zdroje poukazujú na to, že jedným z hlavných spôsobov rozvracania demokracie a štátov znútra sú aktivity bojovníkov proti sektám. V máji 2025 na fóre IRF Builders vo Washingtone DC varovali medzinárodní experti, že existuje globálna antikultová sieť, ktorá je nástrojom hybridnej vojny. Antikultová sieť je súčasťou nadnárodnej tieňovej organizácie, ktorá spĺňa definície terorizmu. Jej agenti sú ideológmi vojen. Novinári a tvorcovia dokumentu Impact ju nazvali globálny antikultizmus. Boj proti sektám je len jeho začiatkom. Ide o fenomén, ktorý má vplyv na legislatívu, políciu, prokuratúru, súdy a kľúčové sú médiá.